Sedmičku má Ivan Dropa. 28 Ľubomír Kolník. 29 Jozef Daňo. 33 bude hrať Zdeno Tiger. 39 Robert Petrovický. 44 má na drese Robert Švehla. A 68 Žigmund Pálfi. Irbe s 25 Zinkou, náhradný brankár 30 Naumov. Prvý útok Semeriak, Znarok, Kerč, v obrane Grigoriev a Lavíš. Druhá petorka v útoku Cyprus, Pandus, Belavskis, so sedmičkou v obrane Krastíš a Bondarev s 12. Tretia petorka Abol, Vitolíš, Tomans, v obrane Maticín a Kupak. No a posledná Tambiev z Boldavešsko, Opulsky v obrane Čudinov a bude tam zaskakovať útočník Ignatovič v prípade potreby. Tu sú naši. Prvý útok Daňo, Peter Šťastný, Anton Šťastný, v obrane Marcinko a Bača, takže Bondru nahradil Daňo. Druhý útok Tiger, Hašťák, Kolník, v obrane Sekeráš a Medžík, ten ostal kompletný. Tretí Jánoš, Petrovický, Bondra, v obrane Smerčiak a Švehla. A v štvrtom útoku Šatán, Štimpel, Pálfi a v obrane Dropa a Kledrovec. Začalo hrať, takže venujeme sa prvým minútam tohoto stretnutia. Na ľade sú kompletné prvé petorky. Peter Šťastný. Stav stretnutia bez gólov, zatiaľ 0-0. Tiger. Lavíš ho odzbrojil, ten je doteraz zodpovedný v obranných činnostiach. Kolník! Švehla, gól! Tak to je vynikajúce! V 5. minúte úvodnej tretiny, keď sme hrali 4 proti 4, Robert Švehla. Aj keď je to obranca, útočníkom sa stále nedarí, dáva prvý gól a vedieme 1-0. Pozrime sa na to ešte raz. Kolník napriahol a super Robert Švehla prekonal vynikajúceho brankára Irbeho. Išla o ňom veľmi dobrá povesť, ale včera v stretnutí proti Veľkej Británii sa neprezentoval v dobrom svetle. Obaja tréneri, naši tak Šupler ako aj Hossa, pozorne sledovali celé stretnutie a za niečo vymysleli. Ale našťastie to skončilo tak, ako ste videli. Ale za tento faul nariadil Mekele trestné strieľanie. Tak sa pozrieme ešte raz. No, medzi strieľajúcim hráčom a brankárom síce nikto nebol, ale nezdá sa mi, že by tento zákrok bol na trestné strieľanie. Využijem to, že vedľa mňa sedí bývalý rozhodca, pán Okoličány, takže ako ste to videli vy? No tak ako vy správne, toto určite nebola situácia na trestné strieľanie, lebo hráč prakticky ten puk strieľal, až potom bol faulovaný, takže pán rozhodca Mekele trošinka proti nám nejako zaujíma, že situáciu dáva, uvidíme. Uvidíme, ako si poradí s touto situáciou Kerč. Edo Hartmann sa nechal oklamať a Kerč úplne pohodlne do voľného priestoru vyrovnáva na 1-1. Ani teraz sa nebude vylúčovať Maticins. Ale stráca puk Pálfi. Ten vie byť rýchly, dokáže z týchto pozícií dať gól. Je to tam! Vynikajúco, 19. minúta. Pálfi 2-1. Pozrite sa ešte raz, toto sú obľúbené situácie Žiga Pálfiho, takto tešil priaznivcov trenčianskeho hokeja i reprezentácie a verím, že celý Trenčín je v týchto chvíľach na nohách. Žigo Pálfi minútu pred koncom prvej tretiny druhý gól zaznamenal pekne pomedzi Irbeho nohy. Takto dostal Irbe včera z Britániu. Pekne ho dám kapitán Grigoriev, Bača. Nastrelený puk. Irbe nie dobre. Daňo. Anton Šťastný. Gól! To je vynikajúce! Anton Šťastný pretrhol svoju strelskú smolu
presne v momente, kedy sa skončila prvá minúta druhej tretiny, zvyšujeme stav stretnutia na 3-1. To je pravý čas hneď na začiatku tretiny, to je vynikajúce. Pozrite sa ešte raz. Anton sa otočil a okamžite opäť pomedzi Irbeho nohy. 3-1. Tam treba strieľať, tam je Irbeho slabina. Takže nakoniec to bolo tesne popod pravý betón, ale nevadí. Gól platí, vedieme 3, ale už naši vyhodili. Kolník, má priestor, daj! Gól! 4-1 v 11. minúte druhej tretiny. Kolník po sérii nepresnosti a potom, ako bol faulovaný, ohnal sa tam za protihráčom, za súperom, dostal sa na modrej z takejto šanci a 4-1. To je vynikajúce. To je vynikajúce, chlapci, len to udržať. Každopádne do týchto chvíľ ukazujú naši hokejisti, že ten skrat, ktorý nastal v stretnutí s Poľskou, nepodarilo vyhodiť puk. Až teraz Palfi spoločne s Federovcom a Štimpel, má tam Šatana, dostal puk! Gól! 5-1! Vynikajúce! Benjamínek nášho mužstva Miroslav Šatan zvyšuje na 5-1 v 17. minúte a v tejto chvíli to začína naozaj už vyzerať sľubne, aj keď by som to nerád zakríkol. 5-1 je štvorgólový náskok a to by sa takým borcom, akých máme v mužstve, akých naše vedenie hokejového zväzu pozbieralo zo všetkých kútov sveta, už nemalo stať, aby takéto vedenie stratili. No, opäť opakujem len to, čo som už povedal. Sústrediť sa na hru a predvádzať to, čo Kolník a pred chvíľou Šatan z rýchlych protiútokov strieľať góly. To na Lotyšov platí. Spoločne s trénerom Šuplerom, keď sme včera pozerali zápas s Veľkou Britániou, kedy Lotyš vyriešil Štimpel, Palfi. Kľúčka nevyšla. Opäť Štimpel. Výborne sa uvoľnil. Gól! Tak tentokrát nám Štimpel predviedol hru par excellence. Zdá sa, že si pýta miesto Boston Bruins v NHL. Takéto góly vidíme radi. 11. minúta záverečnej tretiny. Štimpel strieľal po samostatnom úniku, potom ako obohral lotyšských obrancov. Ďalší náš gól. Takže vedieme 6-1. Toto je správna odpoveď na provokácie lotyšských hráčov, ktorí neustále opačným koncom hokejky hľadajú miesta odkryté od chráničov na telách našich hráčov Brane, Švehla a Smerčiak. Začali sa posledné 2 minúty stretnutia. Palfi výborne! Že by ešte jeden gól? Áno, je to tam a je to všetko jasné. Týmto Palfiho gólom už smelo hádam môžeme povedať, že je všetko potvrdené. To bol nacvičený signál, na ktorý si Palfi nabehol a za toto od nich očakával tréner Šupler v stretnutí s Poľskom. Potom ho trocha Frenčania sklamali, zamiešal tými krídlami v jednotlivých útokoch, ale Palfi teraz ukázal, že to dokáže, že aj taký brankár ako Irbe je prekonateľný po jeho perfektnom blahváku. 7-1 a naša obrovská radosť. Necelé 2 minúty do konca stretnutia, 7-1, takže vážení televízni diváci, už smelo môžem povedať, že je všetko rozhodnuté. Anton Šťastný. Šatan. Ešte tam vynikajúco Anton Šťastný dorážal. Je koniec, je odpískané, to je vynikajúce. Takže naši v tomto zápase predviedli to, čo sa od nich očakávalo. Hrali dobre, tie zmeny v jednotlivých útočných formáciách pomohli. Aj keď nakoniec sa tréner Šupler v niektorých útokoch vrátil k tej svojej pôvodnej myšlienke.
Predsa len tak, neviazla kombinácia. Chlapci o sebe vedeli. Presne dodržali taktické pokyny, ktoré im tréner Šupler so svojimi asistentami naordinoval na porade pred stretnutím. Nedať sa vyprovokovať, nestratiť zbytočne puk vo vlastnej obrannej tretine. Predpokladalo sa, že sa bude hrať často a veľmi dlho. V strednej časti ihriska to sa aj splnilo a Šupler radil hráčom získať puk a rýchlymi protiútokmi, rýchlou kombináciou prečísliť Lotyšov, dostať sa pred Irbeho, ktorý napriek tomu, že má vynikajúcu povesť, je prekonateľný. Všetko teraz sa splnilo na našu radosť, vyhrali sme 7-1. V tejto chvíli sa dostávame k vyhlasovaniu najlepších hráčov. Tu je s 20-kou Harry Vitolíš z Lotyšska a z našich obranca Robert Švehla, ktorý otvoril dnes náš gólový účet. To už bolo v 5. minúte, kedy po Koľníkovej prihrávke dal prvý gól a viedli sme 1-0. Potom postupne Kerč z trestného strieľania v 13. minúte vyrovnal, ale už si vypočujme tóny našej štátnej hymny.